klienti sa ma pýtajú, čo robím ja ako dizajner inak pri navrhovaní interiérov v porovnaní s bežnými ľuďmi. Je to veľmi jednoduché. Ja si stanovím cieľ, ako to má vyzerať, ako to má fungovať a ako to urobiť tak, aby mi realizátori naozaj robili na stavbe, čo ja chcem. Bežní ľudia navrhujú interiér tak, ako idú otázky na stavbe. Príde elektrikár, spýta sa, kde chcete zásuvky. Príde podlahár, spýta sa, akú chcete podlahu. A takto robia tí ľudia tie rozhodnutia bez toho, aby videli, kde je ten výsledok, ako to má vyzerať a ako to má fungovať. A na konci sa vlastne stále len prispôsobujú rozhodnutiam, ktoré urobili v minulosti a ktoré možno neboli úplne efektívne. Ja sa snažím pozerať na ten cieľ, aby to perfektne fungovalo, výborne vyzeralo. A tretia podmienka je, v realizačnom manuáli to musí byť tak zdokumentované, aby každý vedel, čo má robiť, ale zároveň, aby klient mal komplexný nákupný zoznam a komplexný recept, ako uvariť tú polievku, čiže interiér.